No, takže vítajte pri 5. časti Grow Garden. Takže sme tu znovu. Prosím vás, dajte like a odber. Ak ste ho už dali, tak díky. A ideme hrať teda. Co tam ten hráč B a prišiel stav? No. Zrovna tu máme update. Tak to veľký, dobre. Teraz to už toto vyrastie. Super. Počkám, kým sa všetko kermelinuje. Už tieto kukúrky narastli. Čo sme ich mali aj v minulej časti. Takže máme toto všetko. Musíme chvíľku čakať na opeľovačov. Jupi, ďalšie fruit sa mutatovalo na grmeling. Na grgmeling. Grgmeling. OMG, ale to je fakt divné. No, tak bohužiaľ. Čo kúkáš? Budeš v môjom videu, hej? Pozriem sa sem tu Garden Guide. Tak nič. No. Alebo toto pozberám, za toto aspoň bude veľa prachov. 3, 4. Zbierame. Toho týchto blueberriesek je ale že strašne veľa. Ona mi jednu jahodku toto. Tak toto tu pozbieram. A som tu. I want to show my inventory. OMG, tak veľa. Super. Pokupujeme zo pár týchto strawberrysiek. Potom aj blueberrysiek. Potom není to... Bambus! Bomba. Super, takto. Teraz toto zasadíme, toto blueberrysky. 1, 2, 3. Saca. 4. Teraz strawberrysky. 1, 2, 3, 4. Výborne. A teraz tieto bambusy. Hop a hop. No, nádherná záhradka. Síce trošku lacná, ale to nevadí. Čo je toto tu? Jaj, to už viem, čo je. To je toto. To je... Ani neviem. Minulé pamätáte na to 1., 2. alebo 3. časť. Čo je toto? Treba rozdáme si... Offeral plants. No, tak nič. Lebo to chce grmeling corn, ale rovno tento grmeling skončil. Takže to je také trošku divné na tom. No nič. Toto všetko pozbieram. Pozbieram. Pozerám, zbieram. Ja zbieram.
Ja náhle zberám. A co s bambusom? Nejak nerastie? Nejak nerastie? Takto. I want to show my inventory. Yes, fúka. Fúka. Yes, to fúka. Počkaj, to je pumpkin? To sa mi môže zísť. Alebo potom corn tu je. Ak, škoda. Toto je také super. Počkaj, kúpil to tu už niekto? Jasné, zo štvrtej časti to už takto stihol kúpiť. No, tak nič. Idem do gardenky. Corn zasadím sem. K týmto ostatným. A pumpkin. To podľa mňa bude viackrát narastené, takže to dám asi sem niekde na kraj. Ach jaj, no. A chcem vám povedať, hej, že shorty budú o všelijakej blbosti, hej. Takže shorty nebudú iba o Grow Garden. To bude o všeličom. Ok, iba aby ste vedeli. Naozaj vás prosím, dajte mi like a odber. Takže tak. No, dobre. Idem do šelu a to nejde. To nejde. Však to nejde. Prosím vás, ak dáte like a odber, tak to pôjde. 5, 4, 3, 2, 1. Jupi, už to ide. I want to show my inventory. Super, dal mi prášky. Dal mi prášky na spanie, hej? Super, viac nemám. Takže idem sem. Gardenka. Toto pozbierame, aj toto pozbierame. A počkaj, čak ešte mám jedno corn seed. Toto nejdem zasadiť. A táto pumpkin je na koľko percent už? 6% iba. Tak, to je asi blbé. Si čo by resetovali, jo! No tak, dávaj, dačo drahé mi daj. Toto, pokupujeme, toto je najdrahšie. Takto a... Má strašne málo peňazí. Idem do garden. Toto zasadím. No. Takže. Toto. Takto. Toto všetko si tu pozbierame. Takto, tu nevyrastli tomatky, takže toto idem dať do šelu. I want to show my inventory. Super, 3000 mi dal. Teraz môžem sa lepiť na bambusy. Bambusíčky, jupi. Garden. Takto.
to bambus. Tak, no, chcem na teba vyliesť. A vidíte? Tu je taký výhľad na bambusoch. Počkajte, ja hrám akože jediný Grow Garden. Nie. Tento tu je kompletný začiatočník jak ja. Super. Tento co tu píše toto? Lajknem mu záhradku. Pretože to neobák ešte. Čo on tu má? On tu má bambusy, jedno vajíčko. Potom takéto dačo tu má. Stánok s limonádou mu je na čo? Predávam limonádu. Sranda. On ide do PetX. PetX. Petaxe. Tak sa to správne píše. No. Chcem vás kukurice. Už to bude dozreté. No. Super, už iba to posledná. Bomba. Mr. Bombastic, that's fantastic. Super. Super. Teraz toto blueberrysky. Takto, výborne. Toto tu koletnem. No tento bambus ešte v kuse neprestáva rásť. Aha, jaký už vysoký. San Giovanni Parmigiano. Co? Ona to zadila sama od seba. Ale hej, toto nerobia bambusy. To sa nerobí. Toto ide na došomu. I want to show my inventory. 4000, super. Yeah. Nie je to niečo drahšie? Asi nie. Tak tým pádom si môžeme zasadiť toto. Počkať, už sa to čoskoro resetuje. 2, 1. Resetovalo sa to dačo dobré. Tak nič. Parmigiano, it's Reggiano. Tak to všetko si tu pozbierame. A budeme mať prášky na všetko. Prachy, money, party next funny. No. Poď, jesť to už ideš. Bambusít! Jupi, ale že jupi. To koľko tam toho mám? Pre Boha. Ale mi to v kose klika, že chcem ísť preč. Parmigiano. Toto si dám sem. Tento bambusít sem sa zasadím. Bomba. Shell stuff. I want to show my inventory. Super, 18 si mi až dal.
Teraz to vymieňam tuto na všelijaké drahé veci. Toto napríklad. Potom toto. Potom toto, pretože za toto sa dostáva veľa, ale stojí to málo. A rastie to rýchlo. Takže tak. Orange tulip seed. To je oranžový tulipán. Jeden mi tam rastie toto takto obrovský. Toto. Raz, dva, tri. A pumpkin dám. Toto tiež ešte. No.